den, dámy a páni, sme u ďalšieho videa a v tomto videu si povieme 10 zaujímavostí o McDavidovi. Conorovi McDavidovi. Conor McDavid je známy, najrýchlejší a najtalentovanejší hráčov v NHL. V tomto videu sa dozvieš 10 zaujímavostí, faktov o tomto hokejovom fenoméne, ktoré si možno nevedel. Fakt 1. Najrýchlejší hráč v histórii NHL Combine. Na NHL Scouting Combine dosiahol McDavid rekordnú rýchlosť 42 km za hodinu, čo ho robí najrýchlejším hráčom v histórii tohto testu. Tento rekord sa nikdy nezopakoval. Fakt 2. Rekord v bodovaní. V sezóne 2019 až 2020 dosiahol McDavid 105 bodov a stal sa prvým hráčom od čias Wayna Gretzkyho, ktorý prekonal hranicu 100 bodov. Počas sezóny tieto čísla ho radia medzi najlepších hráčov v histórii. Fakt 3. Nezvyčajný herný prehľad. McDavid je známy svojím nevídaným prehľadom na ľade. Je schopný predvídať pohyby supera o niekoľko sekúnd skôr, čo mu umožňuje robiť neobvyklé prihrávky a výnimočné akcie. Fakt 4. Hokejová rodina. McDavid vyrastal v hokejovej rodine. Jeho otec Brian bol profesionálny hokejista a jeho brat Cameron hrával junior hokej. Tento rodinný background mal veľký vplyv na jeho vývoj hráča. Fakt 5. Neprekonateľná konzistencia. McDavid nikdy nezmeškal viac ako 80 bodov za jednu sezónu. Jeho konzistencia je jedným z hlavných dôvodov, prečo je považovaný za jedného z najlepších hráčov všetkých čias. Fakt 6. Skromnosť na ľade aj mimo neho. Napriek tomu, že je jedným z najlepších hokejistov na svete, McDavid sa správa veľmi pokorne. Vždy kladie dôraz na tímový úspech a nie na osobné ocenenia. Fakt 8. Mimo hokeja McDavid ako líder. Každý fakt bude detailne popisovaný zaujímavosti o McDavidovi. Môže to byť o jeho rekordoch, úspechoch alebo osobnom živote. Ďakujem za pozretie. Dúfam, že si sa dozvedel niečo nové o Conorovi McDavidovi. Nezabudnite dať like, odber pre ďalšie videá o hokeji. No tak čaute!